tak snáď už tento rok posledné voľby, alebo teda snáď no, určite už posledné, tohoto roku sme mali množstvo volieb, takže posledný krát tohto roku som tu na návšteve, aby sme sa teda dozvedeli, čo pri týchto ostatných voľbách, aké špecifika a inakosti sú na voličov pripravené. Tak najprv také všeobecné informácie, tak sú v podstate voľby, tak termíny už nemusíme hovoriť, ale teda v čom je a sú iné tieto voľby? Čo musí spraviť ten volič, keď vôjde do volebnej miestnosti? No, je to podobné ako v ostatných voľbách. Špecifikom je najmä to, že voľby trvajú do 20. hodiny. Takže ak ostatné voľby všetky sú do 22., tak tu sme len, volebné miestnosti sú otvorené len do 20. hodiny. Iba, že by sa niečo nepredvídané v miestnosti stalo, ja neviem, vypadla by elektrická energia alebo čokoľvek, nejaké narušenie, vtedy sa musí prerušiť hlasovanie a o ten čas, keď bolo hlasovanie prerušené, sa predlžuje aj vlastne ten čas, kedy sa môže voliť, ale to by sa voliči dozvedeli. Priamo na mieste asi. Pravda, že aj budeme, keby sa niečo také, nedaj Bože, stalo, určite to budeme vyhlasovať. V mestskom rozhlase, takže ako pri, sa dozvedia. Pri sviečkach sa nemôže voliť, hej? To som pochopil. Ale mohlo by sa, len najprv by sa museli pohľadať. Aj tak. Akože museli by sa, všetko by sa muselo nastaviť, lebo keď je prerušenie hlasovania, musia sa zapečatiť hlasovacie lístky, musia sa zapečatiť schránky, hej? A potom zase ten spätný priebeh, takže čiže to trochu taký to potrvá. Proces v podstate. Keby to bolo len 20 minút, tak aj o tých 20 minút sa potom by ten čas hlasovanie musel predložiť. Dobre, tak ale predpokladajme, že nič sa nedeje a teda môžem do tej 20. prísť voliť. Čo v tej komisii, povedzme treba, no tí starší vedia asi automaticky, ale povedzme aj pre tých prvovoličov, čo tam treba spraviť, čo potrebujem doniesť, čo platí, čo neplatí pre komisiu, aký preukaz alebo potvrdenie a čo potom ďalej. Tak každopádne sa musí volič, teda musí volič preukázať svoju totožnosť. Najlepšie je občianským preukazom. Máme šťastie, že sme tak malé mesto, takže vlastne preukázať totožnosť by v nejakých krajných prípadoch mohol aj tým, že ho budú poznať dvaja členovia okrskovej volebnej komisie, prípadne voliči, ktorých pozná okrsková volebná komisia, sa za neho zaručia. Ale najvhodnejšie je to samozrejme preukázať svoju totožnosť občianským preukazom. To by mal mať každý volič so sebou, keď vstupuje do volebnej miestnosti. Po vstupe dostane dva hlasovacie lístky. Jeden hlasovací lístok je na voľbu primátora a jeden hlasovací lístok je na voľbu poslancov vo svojom volebnom obvode a dostane obálku opečiatkovanú pečiatkou mesta. Mm-hmm. Tak teraz si to rozoberme na drobné. Idem, mám teda dva hlasovacie lístky s obálkou pod pazuchou a idem dozadu za tú, ako sa hovorí, plentu. Áno, čo musí tam sa s tým? No tak začneme treba od primátora, asi to bude jednoduchšie. No to je u nás náhodou veľmi jednoduché. Musí sa voliť samozrejme odobrať do priestoru, kde prejaví svoj hlas, kde teda bude voliť a to znamená, že musí zakrúžkovať poradové číslo toho kandidáta, ktorého si vybral. Hej, na hlasovacom lístku pre primátora samozrejme zakrúžkuje, je tam len jeden kandidát, tak nebude mať problém, ale chcela by som zdôrazniť, že každopádne ho musí zakrúžkovať. Keby ho hodil do volebnej urny alebo do teda tej volebnej schránky bez toho, že by bol zakrúžkovaný, ten hlas nebude platný. To znamená, že vždy musí zakrúžkovať, aj keď je tam len ten jeden kandidát. No a čo sa týka poslancov, myslím si, že v každom jednom volebnom obvode je viac kandidátov ako poslancov, ktorí sa musia zvoliť. Takže v mestských volebných miestnostiach budú kružkovať dvoch poslancov, čiže dve mená, dve poradové čísla a v mestských častiach po jednom. No a keby som si nevybral a teda sa mi páčil len jeden kandidát, keď zakrúžkujem teda jedného a je nie možné, dvoch? Je možné zakrúžkovať aj jedného, tedy je hlas platný. Ale keby ste zakrúžkovali troch, tak ten hlas neplatný. Celý, hej? Ako celý hlasovací lístok je neplatný. Čiže 0 a viac ako 2 v mestských častiach, teraz hovoríme, volebných miestnostiach. Áno. Tak je to vlastne neplatné. Neplatný hlasovací lístok. A teda pochopili sme, že sa tieto voľby krúžkujú, hej? Krúžkuje, áno, musí sa krúžkovať. Áno. Žiaľ je to v mnohých voľbách
rôzne. Preto to chcem zdôrazniť, že krúžkuje, teda krúžkujú sa číselka. Čísla, poradové čísla kandidáta. Hej, čiže vlastne tým odovzdám tomu kandidátovi hlas. No a teda sme, to bolo mesto a teda v tých okrajových častiach? V mestských častiach je, volí sa len jeden poslanec, takže treba zakružkovať vlastne jedno poradové číslo alebo jedného kandidáta, ktorého si ten volič vybral. Dobre, potom teda som stále za plentou, treba to asi dať do tej obálky. Samozrejme, obidva hlasovacie lístky vložiť do obálky a tú obálku vlastne vhodí do volebnej schránky a tým odvolil. Dobre, ak by sa mi niečo ako voličovi nepáčilo, mám možnosť sa niekam niekedy sťažovať? No, vždy je tam, v každej volebnej komisii je predseda komisie a podpredseda komisie. Z nich jeden vždy musí sedieť, byť na mieste, hej. Takže pokiaľ by mal nejaký problém, tak samozrejme by sa mohol sťažovať tomu predsedovi alebo podpredsedovi. Ak by nepochodil, alebo by to bolo niečo mimoriadne, čo by on nedokázal vybaviť. Alebo že by som sa zrovna na nich chcel sťažovať. Alebo zrovna na nich, áno, nech sa páči. Potom je v meste zriadená mestská volebná komisia, ktorá bude sedieť tu dole v zasadačke v našej budove na mestskom úrade. Takže aj tam sa môže. A potom je ďalšia obvodná volebná komisia, ktorá je v Žiari. No a potom samozrejme ústredná volebná komisia. Keby to bolo niečo. Keby to bolo niečo mimoriadne, závažné, hej, že mi, niečo závažné, že čo mi už odmietnú dovoliť trebárs. Čo tieto voľby, kto môže voliť, alebo opačne, kto nemôže voliť skôr? No, voliť. A existujú aj prenosné nejaké, kde, že môžem odvoliť niekde inde? Už síce je teda neskoro, už by som to mal mať. Ak no, teda. Volič je každý obyvateľ mesta, ktorý má tu trvalý pobyt a v deň volieb dovršil 18 rokov. Hej. Takže každý takýto občan mesta Žarnovice môže voliť. Volí len vo svojom obvode. Hej. Nemôže voliť, ja neviem, bývam na Fráňa Kráľa a budem voliť vo volebnom obvode číslo 1. To nie je možné. Na rozdiel od toho, že poslanec môže kandidovať aj v takom volebnom obvode, kde nemá trvalý pobyt. Hej. To je dovolené. Ale voliť musia si len tí občania v tom obvode, v ktorom kde bývajú, patria. Hej, kde majú trvalý pobyt. Takže chápem, že teda tým pádom sa asi ani nevydávali voličské preukazy, nie, že by som mohol odvoliť, ja neviem, v Trenčíne? Nie, to určite nie, ako z pochopiteľných dôvodov. Máme možno špecifikum nový bytový dom. Hej, pokiaľ si ešte občania neprehlasili svoj trvalý pobyt zrovna tam, tak volia v podstate v tom volebnom obvode, kde bývali predtým, hej, kde majú v občianskom preukaze trvalého pobytu, aktuálneho trvalého. No a pokiaľ už bývajú v tom novom, už majú novú adresu. Tak volia v novom volebnom obvode. To tam, je kde aký volebný obvod? Je to spadá? Fráňa Kráľa, ulica Fráňa Kráľa. Pokiaľ si už prehlasili trvalý pobyt na ten nájomný bytový dom, tak budú voliť vo volebnom obvode číslo 5. Volebná miestnosť je v základnej škole pri školskej jedálni, pri školskej jedálni, bezbariérový vstup. Čiže tam patrí ten nový bytový dom, novopostavený. Keď už sme pri tých miestnostiach, sú nejaké zmeny, alebo voliči nájdú v obvyklých miestnostiach a na miestach v tých svojich okrskoch? Tak v porovnaní s predchádzajúcimi voľbami je zmena v jednotke. Predtým bola volebná miestnosť v Dolnom Kaštieli a teraz bude späť na mestskom úrade vchod popri matrike, na prízemí, je to kancelária oddelenia výstavby investícií životného prostredia. Máme skúsenosť, už tento volebný obvod mal volebnú miestnosť na viacerých miestach, ale pravdepodobne toto miesto najviac vyhovuje voličom. Čiže stačí povedať, že tam, kde stále v podstate volá, kedy bývali. Áno, tradičné miesto v budove mestského úradu, vchod popri matrike. Čiže, no a ostatné teda obvody majú aj teda s okrajovými časťami, myslím, majú tie volebné miestnosti tam kde mali. Áno. Tam, kde mali. Je niečo také, že by som mohol voliť aj cez internet? Tiež asi by som musel byť zaregistrovaný? Nie, je to nie, možné, nie. V týchto voľbách sa nemôže voliť cez internet. Nie sme na to technicky uspôsobení, hej. No, ale ako Žarnovica, alebo teraz hovoríme o celom Slovensku? Myslím celoslovensky. Nikde nie je možné, hej, že by... Nie. Dobre. Určite nie. Tak už nech sa nám to všetkým len vydarí, tieto voľby, aby mali teda tí, ktorí prídu k voľbám, pevnú ruku, ako sa hovorí. A ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem a na záver by som len ešte zdôraznila, že
Voliť každopádne by občania mali prísť, aby preukázali vlastne svoju vôľu a možno svoj súhlas a nesúhlas s tým, čo sa v meste robí, pretože ďalšie 4 roky, o ďalších 4 rokoch sa rozhoduje vlastne v našom meste práve teraz. Takže aj keď zdanlivo možno v niektorých prípadoch je to rozhodnuté, treba prísť a dať svoj hlas podľa svojho svedomia a vedomia. Takže ďakujeme. Ešte raz ďakujem aj ja. A ja ďakujem.